Bardejovčania poznávajú nádhernú pláž Baranco. Ďakujem za tvoj odber, srdiečko, like. V Peru, hlavnom meste Lima, je nedeľa, je tu plno ľudí, je to pre nás nezvyčajné. Ešte toľko ľudí sme na pláži nezažili. Nádherné, teplé, buracajúce more. Je 25. marec a je tu úžasne. Spoznávame ich kultúru, správanie a ako si Peruánčania užívajú. Ďakujem za tvoj odber, srdiečko, like a keď budeš v Bardejove, tak sa stretneme a porozprávame. Želám nádherný a úspešný deň. Slávka.